Ešte predtým, ako video začne, by som chcel s vami prejsť nejaké štatistiky a vlastne, že koľko som zarobil. Takže zarobil som 25,71 € za cca 2 hodiny 40 minút. Zrobil som 9 donášok a vychádza to cca na 9,90 € za hodinu. Čiže tak, poďme na to. Tu sú väčšinou rómske obyvateľia, čiže väčšinou si dám niekam bike. No, teraz to nie sú, ale aj tak si zamknem do istoty. No nič, idem sa opýtať, že kedy to asi bude. Ďakujem. Mám pocit, že začne pršať za chvíľu. Každopádne, tu dám začať objednávku. A môžeme ísť. Idem, že na druhú stranu mesta. Ale to je v pohode, lebo tam je veľa objednávok. Čiže tak, zapínam si bike a začíname donášku. Neviem, nemám rád akože, keď idem po hlavnej ceste, na mňa trúbia auta, že idem po hlavnej, že nejdem po cyklistiaku. A keď idem po cyklistiaku, tak na mňa akože nadávajú ľudia na cyklistiaku, že nejdem po ceste. Lebo akože idem veľmi rýchlo. Ale na cyklistiaku ja sa cítim viac safe, lebo akože nesú to auta, hej. Ale za 5 minút mám tam byť, čiže by som si mal pohnúť, no. Takže už neviem rozprávať a idem bomby. Toto bude sranda, lebo tu asi idem tretíkrát v živote, ale robil tu nový asfalt, čiže to je také smooth, že Pane Bože, tu možno pôjdem aj maximálnou rýchlosťou. Bože, dobre, že som nešiel tou maximálkou, lebo tam, neviem, či som bol mi to na kamere, ale som skoro akože prešiel ďalej do Jarku, že som neodbočil skoro. A už som tu, či idem volať typkovi, že dobrý deň, Bolt kuriér, poďte si po am. Dobre, ja mám ďalšie objednávky, chcem zarobiť penáze. Červená, ale ja idem aj tak, lebo už nejde. Dobrý deň, Bolt kuriér. Tak za 30 sekúnd som u vás, môžete prosím prísť vonku. Super, ďakujem, majte sa. Pohodiak typek príde za mnou, ja nemusím ísť, dať hrad. No už ho asi vidím, tam ten čo je. Čo ide sem? Či dám doručiť objednávku a dám mu to. Dobrý, pre vás? Nech sa páči, dobrú chuť. Majte sa. Som zvedavý, či mi niekto niečo povie na tú kameru dneska. No keďže už aj minule som natáčal, sa ma pýtali, že kde to pôjde, ale nikto nebol hnusný. Teraz idem viac do centra mesta, nech mi dojdú nejaké objednávky. Máme za chvíľku 8 hodín, ale je ešte vidno, akože už je fakt to leto. Hej, dúfam, že budú dneska objednávky. Zatiaľ jedna za 4 €, ale tak minule, keď som išiel, koľko som zarobil. Dneska 4 a pred 3 dňami 40, hej. Ale to som bol fakt, že myslím, že aj na obed, aj na večeru. Áno, aj na obed, aj na večeru. A že som neprišiel ani do mesta a už mi prišla objednávka. Myslím, že 2,60 asi. Akože taká, no. Som to nebal iba, že by som mal nejakú objednávku, lebo neviem, ako je to teraz, či ľudia objednávajú alebo nie, ani že koľko je kuriérov. Čiže som to nebal aj tak do istoty. Ale teraz, ak prídem do mesta, tak uvidím. Dokonca 2 objednávky. Dobre. Tak asi není veľa kuriérov. To je fajn. Tak teraz mám 4,58 za 2 objednávky. Ale zase mi to bude kus dlhšie trvať. Ale aha, už tieto spodne už mám 9 € dneska. A som možno 30 minút vonku, hej. A bože, meškam, lebo mi volal typek, som sa s ním 15 minút vyprával a teraz meškam s objednávkou. Bože, za minútu. To je ďaleko strašne. Ja to nesiem za minútu asi. Ale musím to dajak uhrať. Asi zavolám tomu dakomu, komu to veziem, že môžete prísť dole, ja už som tu. Ale mne treba byť na druhej strane cesty. Ale taký telefonát som mal s typkom, normálne taký biznis som si vybavil, že až proste nechcem úplne hovoriť, že čo, ale strašne dobrý telefonát a fajn typek. Som tam zavolal a že táto stanica je dočasne nedostupná, zavolajte neskôr prosím. Čiže dúfam, že akože sa mi dojde tu sem, lebo akože mám pre teba jedlo. Keď ho nechceš, tak už je to moje jedlo. A neviem ani, čo tam ona mala, lebo mám tam 2 objednávky. Ona mala kebab.
3-krát kebab. Tu sú 3 kebaby, hej. Tá počúvaj. Ja to nechám tu a idem head. Mám ešte jednu objednávku. Tu to nechám a uvidíme. Ako ja takto považujem, ona príde, chápeš? Som vám volal telefónne číslo, ale mi dalo, že sa nedá. Hej, ďakujem. Si to opravte, prosím. Ach, milujem, keď tam majú nejaké nachuja číslo. Doručiť objednávku, doručené. A druhá je kde? Och, to je strašne blízko, jak dobre. Právne iba prejdem cez cestu, doprava a som tam. Let's go! Bože, som zle odbočil. On že, ja že dobrý a on že čakám vás a ja že okej, ďakujem. Ale som zle odbočil, čiže mi to i tak veľmi pomohlo. Som tu kus poblúdil. Nech sa páči, dobrú chuť. Majte sa. Nefajčite ajkos, sa to neoplatí. Nič nefajčite, ani kokoty, ani to sa neoplatí. Idem taďalto. Neviem ani kaďal to vedie, ale... ja viem kaďal to vedie. To je... Kamo, ja bývam v tom meste 17 rokov pomaly a neviem ani, aký sú tie ulice. Toto prvýkrát idem po tejto ulici a to je taká skrátka, že mám ďalšiu objednávku. Dobre, berieme. Takže na to, jak ďaleko idem, ne tak veľa zarobím, ale penáze sú penáze, čiže som to aj tak zobral. Mám tam za 7 minút, čiže máme času dosť. Treba sa mi tak ponáhľať. A hej, viem chodiť bez rúk, flex nie. Keď ste ešte nevidel video na ten môj e-bike, tak to, čo som o tom včera, môžete ísť pozrieť. Teraz bude niekde hore v karte alebo dole v popise videa. Bolo fajn? Jak dobre. Akurát timing level 1000. Jak dobre. Čo tu robíš na mňa, kamo? Bože, ja som zaodbočil. Ja ukazujem, že čo a tiež som zle išiel. Bože. Neviem, či stáďal môžem prejsť. Uvidíme. Tuto si to akože poznám, ale teraz doprava som ešte nikdy nešiel. Ale hej, to by som mal. Malo by sa mi to podariť. Yes, ja dojdem taďalto. Výborne. Ale naozaj, proste, na čo ti je fajčiť? Ja nikdy v živote som nefajčil, ani to neskúšal ani nič. A žijem, nič mi není. A akože poznám strašne veľa ľudí, ktorí fajčia a chcú prestať, ale im to nejde proste. Čiže fakt, ani nezačínajte a keď ste začali, tak skončite čím skôr. Neoplatí sa vám to, naozaj. Dobrý, Bolt. Ďakujem, majte sa. 6 minút iba. To nie je veľa času. A tak je tu cyklistiak, no to budem rýchlo. Na cyklistiaku môžem dať full speed a nič sa nestane. Pre mňa začínajú byť trochu zima, keď idem tak rýchlo, čiže asi za chvíľku si dám, asi toto ešte odveziem a potom dám si mikinu. Dal by som si aj teraz, ale by som zase stratil čas, keď zastavím, dám si mikinu a mám ďalej pokračovať. Čiže chvíľku pretrpím a potom dám si mikinu. Máme tu fajný cyklistiak. Bože, neviem, či to bolo vidno, ale skoro mi skočil pes pod akože bicykel. To nebolo veľmi príjemné. Asi ani pre neho, ani pre mňa. Bože, taký fajný timing. Dneska mám šťastie na čas. No čo, obehnem autobus. Pojdem rýchlejšie ako autobus, čo si? Obehneme autobus, jasné, že obehneme autobus. Ale mlaka, bože. Tak mlaku musím prejsť, no, tam nemám veľmi na výber. Ale je mi zima, fakt musím si na to mikinu. Dobrý, Bolt, tak za minútku som u vás, môžete prosím prísť dole. Nechám si tu bike a úprimne asi to nebudem natáčať, lebo typek bol hnusný a nechcem, že by mi ešte dačo zrobil, čiže... Prepačte, ale vypínam kameru. Majte sa. Už to mám. Dáme teraz, že začať donášku a idem bomby.
Akurát zelená, let's go! To asi toto odveziem a už pôjdem smerom domov. Keď mi príde ešte nejaká objednávka cestou, tak ju zoberiem, ale inak nie. Za mnou sú nejaké autá, dobre. Dobre, mám tam byť za 7 minút, ale myslím, že tam budem tak za 4 alebo 5, čiže fajn, to stíham. Keď rozvážaš bod, alebo hociak inak jedlo, teraz si ukážem taký trik, jak riť, hej. Ale proste dohodneš sa s tým, komu to akože dávaš, že mu to pošleš výťahom, ale pozeraj jak. Čiže čo urobím ja? Namiesto toho, že som išiel hore na 7. poschodie. Ja si zavolám výťah dolu, vyberiem si všetko, čo treba. Teraz otvorím výťah. Mne to treba dať na 8. poschodie, čiže dáš to sem, dáš 8. poschodie, zatvoríš dvere a hotovo. Počkáš, ono pôjde hore. Čau, ahoj. A teraz ten takto si počká na tom 8. poschodí, si to vezme a vybavené.